Začni tými babami rovno, hej? No. Kurva. Ale to sa nemôžu dozvedieť. Pozdravujeme Krisové holky, všetky tri. Zdravičko, zdravičko. OK. Takže vítam vás pri našom ďalšom podcaste, ktorý bude tentokrát s chlapcami z Akadémie West Hamu. Vítam medzi... Do piče. Ale to bolo dobre, to bolo dobre. No. Bolo to dobre, len... No. Už som rozkokošený, kurva. Ne, pohodne. To je z tých troch dievčat. No práve, ja iba jednu. Na jedného chlapca. Takže vítam vás pri našom ďalšom podcaste, ktorý bude tentokrát s chlapcami z Akadémie West Hamu. Vítam medzi sebou klasicky aj člena najúdernejšej futbolovej dvojice Prážu. Čau, kluku. Čau. No a náš tým rozšírime aj o dvojicu talentovaných slovenských futbalistov Sebastiana Nebilu. Ahoj. Ahoj, zdravím vás. A Krisa Velikého. Čau, zdravím všetkých. A zdravím aj jeho tri dievčatá. Takže poďme. Ježiši Kriste. No, na úvod fakt krátke predstavenie. Začnem teda Krisom. Takže Kris sa narodil 14. januára 2003, má 17 rokov, hráva na pozícii ofenzívneho záložníka a do Akadémie West Hamu prišiel v roku 2019 zo Slavie Praha. Sebastian má o rok... Sedí to? Áno, sedí to, všetko. Nádherný tam. Začiatok. Sebastian má o rok viac, narodil sa 25. januára 2002, hráva v 18. West Hamu na pozícii číslo 10, no ako kladivárom prišiel zo Spartaku Trnava v roku 2018. Takže fakt také krátke info, viac nám o sebe prezradia už chlapci neskôr. Začneme teda otázkami, navrhujem zvoliť taký štýl, že prvý bude odpovedať vždy Chris, keďže je mladší, OK, a potom Sebi s tým, že sa samozrejme môžete doplňať a ak bude otázka konkrétna, tak odpovie ten, ktorého sa pýtame, čo je asi jasné. Takže, dobre, takže v pohode, že Práža môže začať prvou otázkou. Jak zvládáte tu aktuální situaci ve světě, co se týká fotbalového života, ale vlastně i mimo fotbal? Takže vlastně co děláte teďka v karanténě a jaký to má vliv třeba na fotbal, nebo? Tak splňám věci, které nám posílají z klubu. Chodím behať a nějaké posilovací cviky, co nám posílají, co musíme odcvičit. Plus si přidávám vlastně už tréninky. S otcom, chodíme na ihrisko a potom ešte hrám akože aj iné športy, ako golf, tenis, basketbal. Golf si odkoukal u Bela? No. A začal ma to zbaviť, musím povedať. A keď mám čas, tak ešte hrajem často PlayStation s kamošmi. Co hraješ na PS-ku? Na PS-ku som začal teraz hrať Warzone, Call of Duty. OK. A FIFA najčastejšie. OK. Sebi a ty, ako dávaš karanténu? Tak tiež proste spĺňam ten plán, čo nám poslali. A snažím sa akože aj zapájať loptu do toho, lebo však bez lopty stále niečo robiť, to je ťažko. A aby z toho človek nevypadol a... Akože zasielal to futbalový svet, ale vidím to aj pozitíva, keďže som aj bol často doma a teraz môžem tráviť ten čas s rodinou. A proste cítim aj na sebe, že moje telo si oddychlo, čo by som počas aj pauzy letnej nemohol spraviť, lebo proste teraz je tá pauza dlhšia a vidím to aj v tom aj pozitíva. A vedeli by si nám akože... nejako približiť ten tréning, že ako to proste vyzerá, že čo vám pošlú nejaký súbor, Word alebo niečo s tým, čo máte robiť a ako to vlastne prebieha? No, posielajú nám, máme skupinu na WhatsAppe, tam sme aj trénermi, aj kondiční, aj všetci chlapci a tam nám denne posielajú plány, takže poslali nám už predom na celý mesiac a čo musíme behať, takže vlastne tam všetko iba behanie, posilovanie na vrchnú časť a na dolnú časť tela a to je viac menej všetko. A potom, keď niekto niečo chce robiť s loptou, tak to si musíme pridávať sami. No a proste ten každý týždeň je inak stupňovaný proste tá intenzita. Niektoré behy sú ľahšie, niektoré ťažšie. Máme tri druhy behov. Jeden je proste, že behám čo najviac kilometrov, ďalšie proste, že rýchle šprinty.
Potom tretí druh je rýchle otáčanie a akcelerácia. Takže takto my to máme rozdelené. A musíte to nejako dokumentovať? A... Prepáč, že ti práža skáčem do reči. Chris? Tak, sebi? Tak bolo by dobre, keby sme to akože nahrali, ale keď to nenahráme, nič sa nestane. Ale tak robíme to sami pre seba, nerobíme to pre nich. Takže... Čiže veria vám proste. No, veria. A potom máme ešte takú, jak na internete je taký dotazník a tam vyplňujeme, čo sme presne robili. Dáš si tam svoje meno, za akú kategóriu hráš, jak bola ťažká od 1 do 10 to, čo si robil, ako dlho trvala a komentár. A pošleme to a tam tí trenéri to vidia. Praža, ty si niečo chcel? Jo, jenom jsem se chtěl zeptat, jak v té karanténě tak vypadá jako klasický den váš, jestli to je nějaký stereotypní, nebo jestli to je něčím třeba jiný. Tak je prvé dva týždeň v karanténě, když jsem přišel z Anglicka, tak jsem mal, že jsem vstával až okolo 11. Jsem si ten prvý týždeň tak úplně oddychoval a potom jsem to zmenil a snažil jsem se čo najskôr akože vstávať ráno, okolo 6, pol 7. A chodil som si zabehať, zacvičiť. A potom raz do týždňa mám angličtinu, čo mám normálne v Anglicku, 3 hodiny, raz do týždňa mám. A tu máš teďka online teda, jo? Áno, online. Aha. A potom po obede chodím väčšinou na ihrisko, že s loptou ešte robí nejakú prácu a keď nie, tak chodím tie iné športy si zahrať. Ale tie tri ženy nespomenul. No, Chris, no. Chris, aj to by si mohol. Ja som doma v karanténe a nikomu nechodím. Ja si iba s nimi píšem. Sebi a tvoj deň? Ako vyzerá? Stereotyp alebo... No to ja to mám vymenené, ako nemám spávať neskoro, aj neskoro sa zobudím, lebo však nemám moc na pláne akurát tie tréningy, čo mám robiť. A tak snažím sa robiť každý niečo iné, či už iný šport, alebo inú aktivitu s kamarátmi, ale tak moc možností není. Ale tak teraz uvoľnili autoškolu, že sa dá robiť, takže to rýchlo spravím, aby som mal už pokoj potom. A jak ti to jde v autoškole? Tak, čo ja viem, nie je to moc najlepšie, ale tak nie je to najhoršie. Okay. Snažím sa. Snáš, přesně nechtěl říct, to se ceníme, že se snažíš. Ještě si neboural při tom parkování na parkovišti. No ještě nie. To je. Dobré. OK. Mě by ještě zaujímalo, či například riešil aj nějakou vašu stravu. Momentálně. Či do toho vám nejako nevrtajú? No, je prvý týždeň, že mi písal taký, jak je proste z realizačného týmu, že či my môžeme posielať raňajky, takže a čo cez deň jeme. Ale ja si dvakrát som mu to poslal a potom ho to nejak prešlo, že už mu to nemusím posielať. Bo videl, že ja si dobre stravujem, tak... Ale nehľadajú to, že nepozerajú a tréner, že raz do týždňa, každý pondelok musíme posielať aktuálnu váhu. Jakože oni posielajú do skupiny, že čo je pre nás dobré, že čo by sme akože mali, ale akože moc to nekontrolujú. Ale tak my už sme aj naučení proste z tej akadémie, že čo nám dávajú, v jakých porciách a už sami vieme, že čo by sme mali jesť. Tak to je potom fajn. A mimochodom, kedy ste vlastne prišli z Anglicka? Vy ste boli aj v povinnej štátnej karanténe, alebo vás to minulo? Áno, my sme prišli 13. marca a obidvaja sme išli do... No, išli sme obidvaja do karantény. Čiže aj vás testovali, boli ste tam, koľko, 14 dní ste tam boli? Nie, my sme boli domáce karanténe. A v domácej karanténe ešte. My sme prišli ten posledný deň, piatok 13. Aha, tak to ste potom ešte celkom vychytali. No. OK. Hele, a máte už nějaký info, kdy se třeba budete vracet zpátky? Teraz nedávno nám dali, že vyhlásili, že je konec sezóny této.
že už sa nebude dohrávať, Aha. ale vôbec nepovedali, že kedy sa budeme vrácať alebo niečo, že OK. vôbec nevedia. Aha, ale tak to je docela důležitý info, to jsem třeba nevěděl, to jsme jim neříkal, že vlastně vám ukončili teda teďka sezónu, No, jo? ukončili sa zápasy u 18 a u 23, ale Aha. nepovedali, že či sa musíme vrátiť naspäť, či nemusíme, že či už ostávame doma, takže čakáme na ďalšie informácie. Aha, okej. Kde sme skončili, Tica? 11 minus 46 sekúnd. A já úplně u jakého témata, Jo, to tyhle. už vím, kde jsme Ježiš. skončili. OK. Okay. To jsem věděl, že přesně víš, že 11:47, tyhle, to bylo tohle téma, už jak. Ty král. Tak se toho pýtám normálně já, potom to stříhneš, jo? OK, a možná to OK. nestříhnu. Chris, mě zaujalo, myslím, že si to hovoril na streame u Prážu, že prostě jste museli aj komunikovať priamo s tým psychologom a že ste mu museli niečo písať, nejaké správy alebo niečo. Vedel by si nám o tom povedať? No, máme dve psycholožky v týme a tie nám písali, aj volali, že ako to zvládame túto situáciu, či nemáme nejaké problémy. A potom sme mali ešte taký dotazník, že ako sme sa cítili za posledný mesiac, či nemáme problémy a takto. A s nami volajú, aj píšu, že sú s nami v kontakte, keby nejaký hráč mal nejaké problémy. A je s vami v kontakte aj tréner? Sebi, môžeš ty teraz? Je, volal mi, že ako sa mám, proste, že či s niekým trénujem, alebo či trénujem sám a že jak to tu vyzerá na Slovensku, že nejaké informácie. A som sa ja potom opýtal, že ako presne to vyzerá v Anglicku a tak, akože zaujíma sa o nás. Čiže zaujímavý sa o vás. Tak to je Hej. fajn. Práže, ešte niečo ku karanténe chceš, alebo môžeme prejsť na ďalšiu časť? Asi môžem na další. Myslím si, že tady to je v pohode. OK, to on tak na úvod. Poďme teda na otázky o vašej futbalovej ceste. Čiže Chris môže začať ty opäť. Takže ako by si Chris opísal svoje futbalové začiatky, ako si sa vlastne k futbalu dostal, ako si sa dostal do West Hamu? Tak bola to prekrásna cesta, ktorá začala, keď som mal okolo 3 rokov. Koľko? Okolo troch. Tak nejak, možno 2-3 nejak. Tak som začal s otcom na záhrade. Sme začali takže trénovať s loptou. Som začal pomaly tak behať. A... Kam si čekal, co to je vleze, ty vole. Si začal behať? Antilopa. No. Tak ešte sa no, nevedel ani behať. No. No a potom okolo 5 rokov, 4 som začal normálne trénovať v Košiciach, ale bola tam iba kategória, že od 8 do 12, alebo takto nejak, tak som musel trénovať takto so staršími. A plus som chodil ešte hrať túto, kde bývam, za dedinu, Hlina sa tu volá. A tam bola kategória, že od 6 do 18, tak mal som také dresy až po kolena. A tam som chodieval a že sa vyhrať so Hele, staršími. počkej, a tam reálne bola kategórie 6 let až 18, takže decka, ktorým bolo 6 a decka, ktorým bolo třeba 17, ano, tak ano. Byli ako v jednom týmu, jo, zřejmě až prdel, ne? No a potom už bolo, že dospelý. Aha. WTF, tak to je crazy. A jak ty vole probíhaly jako nějaký zápas, kde jsme přece nemohli hrát šestiletý dětské. Oni hráli iba mezi sebou 11 na 11. Aha, ok. To jsme i nemali tréninky, to jsme iba na zápasy chodili. No ale to by mě právě zajímalo, jako ty jsi v 6 hrál proti klukům, kterým bylo třeba 15? No. Fakt? No, tam jsou. A nejlepší, že tam mali dresy, ale pre tých 18-ročných. L-ka, XL-ka. A keď Aha. sa mi niekedy pošťastilo, že som mal L-ko, tak som bol rád, keď som nemal to XL-ko. OK. A trenky som mal, že zaviazané až tepláky nad pupkom. A... Aha.
na Arše, že tam sa hralo s takou tou už peťkou, normálne dospeláckou loptou, čo mi bola poklená. A najhoršie, že ja keď som bol malý, tak som často fauloval, takže keď mi niekto zobral loptu alebo niečo, ale No. keď som niekoho kopol a mám napríklad, že 6, 17, 18, som ho kopol a potom som vždycky od neho utekal, lebo mi začal nadávať a takto, a som sa bál, že to nebolo dobré. Ale pozitívna vec tam bola, že po každom zápase, som prehral alebo vyhral, tak sme dostali taký džusík a čokoládu. Ja, že ste šli do krčmy, povieš, ale ako džusík a čokoládu som No. nečakal. No tak to ani ja. Sebi, ty si ako A... začínal s futbalom? No počkej, on je furt ve věku, kdy mu je sedm, že jo? Nechaj Já bych Krise, možná... nechaj Krise. Já bych ho taky nechal No, možná, no. jako se myslím, že to veme trochu v rychlosti. Tady prostě rozebírá, když mu bylo pět, ale v pohodě, jakože dáme ti prostor, v pohodě, povídej. Nepospícháme Dobre. nikam. No tak, keď som mal... Sedm. Sedem, skončil si na šest. Keď som mal 7, tak som už išiel normálne hrať za Košice, kde som bola už potom normálne kategória, že U7, U8. Už som bol naspäť normálne, ale hral som o 2 roky staršími, takže za U9. A potom nejak v tretej triede, to už som mal 9 rokov, tak som prestúpil do Sparty. Lebo som tam bol nejak na skúške, lebo si ma vyhliadli niekde na turnaj. A bol som tam na skúške, tak som sa im zapáčil. Hele, ještě než půjdeš dál, jak jste třeba v tomhle věku vnímali Spartu Slávy jako ty český kluby? Bylo to jakože o hodně dál než třeba ty Košice, kde jsi hrál? Bral jsi to jako nějaký velký přestup? To bol veľký preskok, takže medzi Košicami a Spartou to je jak od West Hamu a Barcelona. OK. Lebo tam v Košiciach ani celkom na Slovensku nie je až tak, že taká úroveň ako v Česku mi príde. A hlavne tá mládež je veľký rozdiel. Okay. No a A... jak ses dostal teda ze Sparty do Slávie? Protože já vím, že doveze musíš až ze Slávie, že jo? Takže ses musel dostat ještě tam. No, v Sparte prvý pol rok, alebo takto nejak som dochádzal, som všetko žil na Slovensku, v Košiciach, a s otcom som dochádzal každé 2 týždne na vlaku, napríklad na týždeň, na dva, na týždeň, a chodil som na zápasy a tréningy, a potom som išiel zase naspäť, a takto som dochádzal každé 2 týždne. A Takže se ti potom... třeba stalo, že dva týdny jsi tam byl a 2 týdny jsi tam teda nebyl z měsíce. No, tak to. No a jak jsi to dělal ty 2 týdny, kdy jsi byl v Košicích? To jsi jako netrénoval vůbec s tím týmem teda v Ne, tom případě, ne? jsem trénoval s Košicami Aha. a takto jsem pol rok dochádzal, on takto nějak, cel asi. A potom jsme se presťahovali už do Prahy. A v Spartě jsem byl nějak 3 roky skoro. A potom můj trenér, který jsem mal celý čas v Spartě, tak odišel do Slavie. A mal som tam, myslím, že neviem, nejak som sa toto nechytil s tým trénerom dobre, čo prišiel nový. A A tak to ti som bylo išiel, kolik? no to mi bolo nejak 11, 12, asi 12, alebo 11, neviem, tak to nejak. A tak som išiel, ten tréner, čo išiel do Slavie, tak som išiel za ním, lebo to bol najlepší tréner. A dovtedy, keď som bol v Sparte, tak sme vyhrávali všetky turnaje, zápasy, aj derby. A potom, keď som prešiel do Slavie s tým trénerom, tak zase sme začali vyhrávať zo Slavie všetky zápasy. Sa otočilo. A Myslíš, že to bolo tým trenérem? myslím, že hej, lebo mal také intenzívne tréninky, kde som musel veľa, takže rýchlo a do seba ísť
OK. Klidně řekni jeho jméno, jak se jmenuje, dáme mu tady shoutout. Keby som si pamätal. OK. Ja si spomeniem počas toho. OK. O, Jakl, Přemysl, Jakl. OK. No. A v Slavii som mal dosť dlho a potom ho presunuli do Mačík naspäť. A v Slavii som bol nejak 4 roky a potom som prestúpil do Veselí. OK. A co se týče toho Vezhemu, tak tam jsi to řešil jako s nějakým agentem, nebo jak ses tam vlastně dostal? My jsme to nějak ve zkratce řešili, a ten rozhovor, co jsme natáčeli v Anglii, byl hrozně krátký, takže tam toho úplně tolik není. Mm-hmm. No, byl jsem tam na zkouške nějak 5x, myslím, 4x, přes agenta. A keď som tam bol na tej prvej skúške, tak som si myslel, že nikdy nebudem na takej úrovni, takej, lebo to bol strašne vysoký skok zo Slavie tam, lebo takú intenzivitu som ešte nevidel v tréningu ako tam. OK. Po 5 minútach som bol úplne že unavený aj všetko, som nestíhal. Ale každým dňom, čo som tam bol, tak sa to zlepšovalo. A keď som prišiel druhýkrát, tak už som aj vedel, že do čoho idem. No jasný. Ale prvýkrát, keď som tam bol napríklad, tak som im ani nič nerozumel anglicky, lebo tam majú ten ich prízvuk. A potom, keď som tam bol zase tretíkrát, tak povedali ten šéf akadémie a aj tréneri, že sa im páčil, že boli by radi, ak by som sa pripoval do vesmíru. OK. Sebi, ty? Čo si robil, keď si mal 3 roky? Behal si po záhrade? Tak to nie, ja som začal hrať futbal, až keď som mal 7-8 rokov. Už si vedel behať? No, tak fajn. Asi, no. Mal si aj fúzi? Prosím? Ty si mal už aj fúzi? No, mal som. Ne, ja som začínal na Lokomotíve Trnava. A proste prišlo to tak, že môj sused prišiel za mnou, že ti sa nejdem zatrénovať, že na Lokomotív. Tak ja, že však idem skúsiť, hej. Tak som išiel a on ma tam nehal, ja som tam proste ostal a on išiel hrať hokej. A doteraz hráva hokej. A potom, keď som mal 11-12 rokov, som prestúpil do Spartaku. Tam som bol do U17 a potom som prestúpil do Vezhemu. Uh-huh. A pamätáte si? To bolo trochu rýchlejšie. No to bolo dosť rýchlejšie. Čak ale ty si išiel úplne mimo témy, brácho. On išiel od 3 rokov. No. Hele, no pojď ešte, pojď pokračuj. A teďka jakoby off téma, našiel jsem jednu věc, kterou nemáš připravenou ve Wordu, něco mi napadlo, víš, ale potom se k tomu dostanu. A pamätáte si aj na svůj prvý dres, který si dostali? Chris? Prvý dres? Alebo sebi tý kľudňa. Prvý dres? Jakože na Lokomotive, keď som začínal? Nie, proste prvý dres, který si dostal, alebo si kúpil proste, vieš, neviem, Raula si mal, alebo Zidana, ja neviem, koho si mal. Ja myslím, že som mal prvý anglický dres. Repre od, a bol to Wayne Rooney. Ja som mal David Beckham. Z Manchesteru? Manchester nebo Anglie nebo Real? Anglicko. OK. A kto bol vašim takým idolom, keď si začínali s futbalom? Na koho si tak pozerali, že wow, ten je super? U mňa to bol Rooney. Spomínam, keď to bol aj malý. Boli sme v Tunisku na dovolenke. A bol som tak úplne ostrihaný do hola. A nosil som všade ten dres Rooney a tam ma začali volať Rooney, lebo som stále nosil ten dres a vtedy sa mi tak zapáčil a ja som mal rád. OK. Odmala. Tak mne sa páčil Ronaldo, ale jak potom prestúpil z United do Realu, tak som ho prestal mať rád a mal som rád Barcelonu až doteraz a proste tak, neviem, nekeby išiel, nekeby proste
neviem, Ronaldo zanikol alebo čo, lebo potom on hral za Real a bolo to proste jak taká rivalita. A doteraz sa tak je, že proste tá Barcelona. Ja si pamätám, bol to, sa mi zdá, že turnaj na Trenčíne a hral som ľavého záložníka. A sa mi zdá, že som spravil penáltu, proste, že hráč mi nakopol do ruky a oni mali penáltu, ja som sa rozplakal a išiel som dole. To je správny prístup. Výborný úvod. Ja si nepamätám, že môj úplne prvý zápas, ale pamätám si prvý zápas za Spartu, to bolo hneď derby, to hral na Slavii. A bolo to úplne také perfektné derby, lebo začalo pršať, boli normálne blesky, takto. A asi po 10 minútach som jednoho sfaloval a to do mňa drgol a som mu to nejak vrátil. A potom som hral spolku zápasu iba s pláčom a prvých 5 minút som nič nevidel, som mal slzy v očiach. Spamätám, ale asi všetko. A hrávali ste niekedy aj na takom poste, že proste boli ste v bránke alebo stopéri, proste úplne odlišná pozícia od terajšej? No, v Sparte už od mala na každom turnaji alebo zápase tak sme striedali svoje posty, aby sme akože rozvinuli na každom mieste a akože vždycky sa to losovalo, že kto bude dobraný. No, každý turnaj a zápas bol náhodne jeden v bráne. A potom už tak okolo tých 8, 9, tak to nejak už začal byť stále, ale stále sme sa menili tak do tých 9 rokov. Tak ja som hrával akurát tak na ľavom alebo pravom záložníkovi. Ja som moc nemal odlišný post. Hele jo, jenom napadlo mě podívat se na manažera, že jo? Protože ho hrajeme pořád. A našel jsem vás tam oba, že jo? Takže jste na manažerovi, Football Manager. A zajímalo by mě, jo? Takový kvíz mezi váma, malej. A Football Manager to zhodnotí, jako jestli to tak je nebo ne. Tak zajímalo by mě, kdo z vás si myslíte, že má lepší přihrávku? To je ťažká otázka. No. Ale akože prihrávky krátke, dlhé, alebo čo to Všeobecně? trvá. Hele, je to všeobecně, no. Ono je to tady hodnocení jako celkově přihrávky. Ono to je nějak vyhodnocení jako z nějakých dat, z nějakého scoutingu a tak. A samozřejmě v té akademii to není ještě tak jako třeba v Premier League, tam je to udělané fakt jako detailně. V té akademii to jako ještě není tolik. Ale nějak tak obrazně něco, neříkám, že je to úplně 100% přesný, ale nějakou výpovědní Však hodnotu to má. pověz ty, že doma lepší a my ti povíme, že ti souhlasí No nebo to ne. ne, mě by no to právě nechci, tak to je jednoduchý. Mě by No zajímalo, tak, jak si myslíte, že vy, jak to máte, no, že jo? Tak povídejte. tak podle mě má Sebo lepší. Podle OK. mě. Tak na manažeru má Seba 8 a Chris má přihrávky 13. Což jakože 13 je fakt jako hodně. OK. Dobrý. Hele, další střely z dálky. Já. No, Chris. No, a tak to je obráceně. Ale jakože obrovským rozdílem, že Seba má 11 a Chris má 4 střely z dálky. Jakože to je zas to. No, potom je tady, dám ještě asi jenom dvě, tři. No počkej, dám, ale rychlost mají stejnou, tam o nic nejde. Ale agresivita? No, tak tam klamu, tam se vyhrál. 1v1, suboje, šprinty. No a agresivita? Kdo myslíte, že bude lepší? Kdo je takový víc Že na bojovný? ihrisku nebo mimo ihriska? Tak jako samozřejmě, že na hřišti je to Football Manager. Fúha. Nevím, asi já. Jo, 15 ku 10 Seba. No. No a pak dám ještě dvě tady. Dám nepředvídatelnost, což je jakoby, že prostě máte větší pravděpodobnost, že obejdete proti hráče. Tak asi Chris. No, Seba 14-9.
A poslední dám ještě poslední. Kdo má lepší fyzičku celkově? Rychlost, výdrž, sílu, výskok, všechno dohromady. Tak pohledáme to také rovnaké. Dobře, vždycky okay. Dáme tě testy a takto, tak jsme my dva z posledních, pěně posledních, takže čo vydrží. Jakože počkej, jak... ty nejlepší. A myslíte jako mezi nejlepšíma nebo nejhoršíma? Nejlepšíma. Ok, ok. Hele, tady mám jednu zajímavost, protože má to lepší Seba, který má 18, což je ale ranec, protože 20 je maximum, jakože 20 máš úplně strop. Takže fyzičku, jakože má podle manažera, jako zase ukázalo se tady, víš, že ten manažer není jakože úplně dokonalej. Víš to, že v té akademii to nemají tak úplně detailně jako propracovaný, ale Seba má tu fyzičku tady jakože hodně dobrou a 18 je fakt ranec. A kolka má Chris? 12, což je ale taky hodně na to, že vám je tam, že jo, 17 a 19 na tom manažerovi teďka. Já mám tě 11 tam. No, já už mám dohranou sezónu, víš, takže on už je trochu upravený. Ale takže jenom taková zajímavost, že jsem se chtěl podívat na tu, na toho manažera. Dobré. Já jim potom napíšem, alebo zavolám. Neboj, věří to. Ok, Vilko, můžeš dál. Ešte čo by som tu mal, tak aké to bolo prispôsobiť sa novej kultúre, jazyku v Anglicku a všeobecne tomu, že ste sa museli možno odlúčiť od rodiny, odísť od kamarátov, od všetkého? Tak povedal by som, že taký prvý mesiac to bolo najťažšie, hlavne s jazykom, lebo ten ich prízvuk alebo čo oni tam majú, tak je úplne rozličné od americkej, čo som normálne rozumel. A potom s tou rodinou to bolo celkom, že mi chýbali a takto. Ale potom postupom času všetko v pohode, aj som si tam zvykol. Ale ten prvý taký mesiac bol najťažší asi. Sebi, a čo ty? Zvládol si to? No však ja súhlasím s Chrisom proste, že tie začiatky boli ťažké, že som si musel zvykať, že som tam úplne sám, lebo však prvú sezónu som tam bol úplne sám, Chris prišiel až tú druhú sezónu a proste aj ten jazyk, to bolo... Som si myslel, že však viem nejaké tie základy angličtiny, ale tak milil som sa. Som sa sám seba pýtal, či rozprávaj po anglicky. A no však už som si zvykol proste, lebo však som si... Povedal sám sebe, že viem, čo chcem, že bola to moja voľba, že som tam išiel, tak som si musel zvyknúť a zvládame to obidvaja. OK. Hele, mě by ešte zajímalo, znali ste sa predtým, než ste sa potkali ve West Hamu? Nie, my sme sa spoznali v Košiciach na 23 tam bolo na sústredení a tam sme sa spoznali, tam sme aj spolu boli na izbe. Aha, okej. Pamätám, že som mu písal ešte deň predtým, lebo som nevedel, že kto to je. A keď som ho tam stretol, som si hovoril, že čo to je za fúzača. Lebo mal väčšie fúzy, jak polka mojej rodiny. A som nevedel, ani trenéry, ani nikto to také nemal. Tak... Pohode. Ale vieš, aké som mal nervy, ja som bol sám na izbe, som mal pokoj a potom zrazu, no, že budeš s Chrisom na izbe. Ježiš, to bol tak zatrest. A tam nebol ani... Nie. Ja som na mesačný. Ale fakt na mesačný? To keby si videl... No, ja sa normálne bojím. On sa raz postavil z postele, niečo si povedal a zasilal ho naspäť. A raz sa stalo, že sa posadil, to bolo, ja som nemohol spať, a on sa posadil. A ja sa strašne bojím pavúkov. A počuj, on sa posadil a že ty kokos, tam na strope je jaký pavúk. A ja som sa postavil, že kde? Som ho hľadal asi 10 minút, on si lahol naspäť a potom ráno sa ho pýtam, že jaké pavúka si ty videl. A on že čo? Ja som si nič nehovoril. A ja som potom už nemohol zaspať. Fakt.
Pekne, pekne, Chris. Až se tady dostaneme na zajímavý historky, no. A čo by ma ešte zaujímalo, tak ako to máte vlastne so školou? Vy študujete v Anglicku, alebo ako prebieha? No. Ráno máte školu, potom máte tréningy, alebo ako prebieha tá vaša výučba? Tak ja študujem na súkromnom Bratislave a tento rok akože som mal maturovať. Takže to dobre padlo, keďže nám matúry to dajú z tých priemerov. Hej, hej. Aj jo, ty vole, tak to je dobrý. No, tak to gratulujem, že jsi to zvládl. Ďakujem, ďakujem. Takže ty v Anglicku vlastně vůbec nechodíš do školy? Vieš čo, ja som minulú sezónu mal iba tam matematiku a angličtinu. Teda aj tú druhú sezónu som mal angličtinu, ale robil som také testy, ktorý potom každý zahraničný musí robiť a po tých testoch už sa akože nemusí. Mm-hmm. A kladie akadémia dôraz na nejaké vaše výsledky v škole? Alebo na to s prepačením kašlu? No, kladia dôraz proste iba na tú angličtinu tých zahraničných, že proste, že aby sa zdokonalovali, že proste, aby chápali, čo im trenéri hovoria a takto. Hele, tam mě zajímalo, proč matika? To neviem ani. OK. Jenom, že mi to nedává jako moc smysl, proč jako zrovna matika, když se učí dva předměty matika a angličtina. Jako ta angličtina, to je samozřejmě. Nevím, ale... nevím, oni to možno mají tak dále, lebo oni keď vyjdu zo strednej alebo čo, ne, alebo zo základné, nevím proč, jak to tam mají oni, tak oni to možno mají dané, že musí to spravit, alebo já nevím. OK. Chris, a čo ty a škola? Ty jako študuješ vlastně? Ty jsi v Anglicku na škole alebo na Slovensku? No ja mám tiež na Slovensku v Košiciach, študujem sportovné gymnázium individuálne, kde chodím na komisionálne skúšky. A v Anglicku mám tiež tú matiku a angličtinu, ale to mám raz do týždňa tú matiku a angličtinu. A tam keď urobíme tie testy raz, tak už potom ich nemusíme robiť. A tá matika nebola ani veľmi nejak ťažká, tak po dvoch hodinách, čo som mal, alebo troch, som ho spýtal, či mi nemôže dať test. Tak mi dal ten test, som ho spravil, takže som vlastne aj nemal tú matiku. Mm-hmm. A tú angličtinu musíme robiť skoro 2 roky, to si nemôžeme dať test skôr. A potom mám ešte doučovanie v angličtinu. Čiže proste usiedete vyslovene okay. Futbal, dá sa povedať. Mm-hmm. No hej, futbal a proste tam aj my hráči máme, že trenérske kurzy alebo kurzy rozhodcu, takže ja už mám aj licenciu rozhodcu aj trenera, takže aspoň toto som si spravil a Chris sa to ešte len čaká alebo ešte to len robí. No my to, ja som to tam začal, sme mali asi 3-krát sme trénovali malé deti a sme mali naplánovať si svoj tréning. Hele, a pomáhá vám tyhle, jak ste sa učili tým trenérem, tak pomáhá vám to nejak ve fotbalu ako vaší kariére? No tak pomáha, čo ja viem, možno, že do budúcna, že keby náhodou nevyšiel to fungoval, alebo že... To chápu, že... ale myslel jsem spíš z toho pohledu, že jestli, protože od dětí se toho taky můžeš naučit, víš co, jsou taky nejvíc čistý a víš, taky prostě přirozený. Tak jestli třeba i u těch dětí jste si všimli něčeho, na co jste si pak řekli, ty vole, jo, tak tohle můžu použít i jako ve své vlastní kariéře. Víš, že to byly také malé děti, že prostě, že to... To boli proste zo školy, že to neboli ani nejaké talenty alebo čo. Že to bolo, že proste, že vytvoriť pre nich tréning vlastný, že neviem, použiť svoju fantáziu. OK. Neviem. No skôr tak, že som vnímal viac ten pohľad toho trénera, že ako to viac vnímal, že naše tréningy alebo niečo, že nie je to až tak ľahké urobiť a pre viac ľudí. Potom ako to vníma, asi najviac. Jo, ale to je dobrý, o něco takového myšlo, takže to je cool. Pak máme tady ještě, vy jste oba říkali, nebo Chris říkal, že byl víckrát na zkoušce. Sebi, ty jsi to měl taky, že jsi byl na zkoušce vlastně víckrát ve West Hamu. A pak mě ještě zajímá, jestli jste byli na podobných zkouškách v nějakým jiném klubu i. Tak já jsem tam byl těž viac, sami takže třikrát jsem tam byl. A ešte som s nimi trénoval aj v Trnave, keď boli na sústredení 23. Takže to môžem povedať, aké by 4 skúšky. Okay. A dostal som sa tam tak, že proste
mala vzniknúť nejaká spolupráca proste medzi Trnavou a Väzňom. A Väzeň povedal, že Trnava má poslať jedného trénera a jedného hráča, že proste, že si pozrie tú akadémiu, že jak to tam funguje. Tak ja. Trnava si vybrala mňa a jak, proste, jak som tam bol, tak som sa im zapáčil a som tam vlastne išiel druhý a tretí raz a tak to proste vzniklo. Uh-huh. A zůstala pak teda nějaká spolupráce, nebo si neostala spolupráca a teda vznikla s Košicami. Aha, ok. A co znamená taková spolupráce, nebo co to teďka znamená pro kluky, který třeba hrajou v Košicích? Tam prostě mají tréninkové kempy, kde přijde trenér z VZMu a robí s nimi tréninky, či už prostě od U9 do U15-16. Alebo napríklad, že z 23 VZM je po zranení a chce sa rozohrať, tak ho najprv ponúknu napríklad, že do Košíc, či chce hrať tu ich slovenskú ligu. Takže takáto je spolupráca medzi nimi. To je fajn, to je zase fajn, to je dobrý. No, tak bol som, ako na prvej mojej skúške som bol vo VZM. A tak po prvom pokuse, čo som bol, tak už povedali väčšinou trénerom, že sa im páčim. Takže mal som ponuky z viac klubov, ale už som nešiel nikde, lebo som veľmi zapáčil West Ham. A môžeš nám říct, odkud si třeba dostal ty nabídky? A to případně platí i pro tebe sebe, jestli jsi dostal třeba nabídku z nějakého jiného zahraničního klubu? Myslím, že jsem to Manchester United. OK. Nějaký kluby z Talianska a jeden z Německa, myslím. A to už nevím, co jsou kluby. Hele, a proč jsi vybral právě teda West Ham? Jako West Ham samozřejmě velký klub, ale v momentě, kdy o tebe má třeba zájem United, což je jakoby určitě ještě o úroveň výš, tak proč jsi to třeba nešel tam aspoň zkusit, když jsi ve West Hamu vlastně tu smlouvu v tu dobu ještě neměl? Tak ten šéf akadémie, čo tam bol, teraz už je tam nový, ale tak dajší, čo bol, tak veľmi o mňa stál, že som sa mu veľmi páčil a povedali, že keď je to menší klub, tak je väčšia pravdepodobnosť, že nastupím za Ačkom yeah. A že sa tam skôr rozohrám. Ale okay. Potom, jak prišiel ten nový šéf akadémie, tak zmenil úplne, že celú kostru. Proste ten systém akadémie. Lebo keď bol ten starý šéf akadémie, tak veľa hráčov, väčšina trénovala so staršími, napríklad 18-ka s 23-kou veľa hráčov, potom 23-ka s Ačkom, ale keď prišiel tento nový, tak až sa to veľmi takto nedalo, takže so staršími. Aha. A co se teda třeba změnilo hlavně pro vás tím, že teda je jiný šéf akademie? No, tak ten nový šéf akademie chce priniesť nových hráčov, takže svojich, čo má rád, takže vyhľadnúť ich a potom tých akéby tým dáva akéby väčšiu šancu alebo takto. Že... A on hlavne uprednostňuje starších hráčov, že 23-ke proste tých starších alebo 18-ke tých starších, aby proste ten tým bol čo najvyššie tabulke. Lebo VZN 23-ka vypadli minulú sezónu do druhej ligy, takže jeho cieľ bol proste, že aby sa vrátili naspäť do prvej ligy, takže hrali tí starší alebo chodili aj nejaký záčka po zranení, takže tam to bolo strašne nabité. Tým pádom z 18-ky sa neposúvali vyššie a hrali sme za tú svoju kategóriu. Takže tam jsme byli těž my starší. Což je vlastně blbost, že jo, z dlouhodobého hlediska jako klubu, úplně. No, to je. Pro nějaký vývoj tý mládeže úplně jedno, když to řeknu, ve finále nikoho nezajímá, jaká skončila 18, ale i 23, důležitý je tam progres těch hráčů, no, do budoucna. No, takže zajímá tě to Ačko potom. No a vy jste to teda měli, takže vy jste trénovali s tím předchozím šéfem akademie, jste teda trénovali i s 23, jestli to chápu dobře. Ano, já jsem trénoval minulou sezonu častější jak tuto, s 23 a bol som, hral som aj 3 alebo 4 zápasy za 23, nastúpil som aj v základe
A tuto sezónu som hral v koľko? Raz som nastúpil a dvakrát som hral, ale to bol iba prípravný zápas. No ja som to takto mal. Som bol ešte o 2 roky skoro mladší, o rok. A hral som častejšie. Veľakrát sme chodili spolu sa 23. Zaujímavý prístup. To jo, jinak... no, tohle. Ale tohle je přesně i ten jako problém celkově, protože jakoby nic proti Vezemu, a když se podíváš, Vlko, to je hlavně na tebe teďka, když se podíváš, jakým způsobem třeba Vezem nakupuje, tak ti tohle, to co kluci říkají, tak ti to dává smysl. No, přesně. Víš ty hráči jakože Zabaleta a tak, prostě starší fotbalisti, že tam není prostě koncepce a ono to všechno začíná u mládeže. Určitě. Inak Sebiho sme ešte trošku preskočili, on nám nepovedal, či mala ešte nejaké ponuky z iných klubov? Tak pred Vezmou mal som ponuky z iných klubov, nechcem hovoriť konkrétne, ale boli to akože týmy z Anglicka, alebo Česka, Nemecka, ale keďže som bol na skúške iba vo Vezeme, tak proste sústredil som sa na ten Vezem a sa mi to podarilo, no a som šťastný za to. Mňa by zaujímalo, že obaja ste si vlastne prešli akadémiami či už na Slovensku alebo v Česku. V čom zaostávajú oproti Anglicku? Čo robíme proste my Slováci alebo Česi zlé, čo by sme mohli zlepšiť? Viete povedať? Poďme by som povedal, že prístup je iný k futbalu. A tuto v Anglicku to berú že vážnejšie aj na tréningu, tu je viac trenérov, aj také lepšie sú podmienky. Aj tí hráči to berú inak? Áno, príde mi, že hej, že tak viac profesionálnejšie. Potom ihriska, tu sú skoro všetky úplne na inej úrovni, ako Česku a Slovensku. Potom intenzivita na tréningu je veľa väčšia. Sebi podľa teba? Tak ja súhlasím s Chrisom a akurát by som dodal, že proste my tam máme aj lepšie akadémie, takže máme lepšie vybavenia a proste ten dlhodobý plán tréningov, že proste, že jak sa zlepšovať a či už akože posilka alebo na ihrisku. Takže toto je také plus, alebo potom, že tých pozeranie zápasov, že proste tie analýzy, ja som na Slovensku to nikto nevie, že čo je, že jak to tam proste preberáme, každý zápas, každý detail. Potom máme, potom musíme my rozprávať, že jak by sme mali riešiť tie situácie a to nám pomáha proste do budúcna, že keď už sme v tej situácii zápase, že jak to správne vyriešiť, takže toto je veľké plus. Hele, a co tam třeba analyzujete, nebo jak probíhá taková analýza? Dejme tomu, že analyzují tvůj výkon ze zápasu, tak jaký třeba dostaneš informace? No tak máme, že kolektivné meetingy, prostě, že jsme tam všetci, ale potom můžeme mať iba individuální meeting so svojím mentorom, čo je jeden z trénerov. A prostě ten analytik, čo robí videa, tak zostriha zápas. A potom ja si to púšam s tým trénerom a on nám už hovorí, že proste, že keby som dal napríklad, že nejak inak prihrávku, že ten hráč už mohol ísť dopredu a že by vznikla úplne inak situácia, alebo napríklad, že na tom videu vidím voľný priestor, že tam si ma už nabiehať, proste, že vidíte priestory, že jak aj zareagovať a takto. OK. To je skvělý tohle. To je výborný, to je úplne vynikající, jako. To je podle mě pro celkový i chápání, jako pro vás, pro chápání jako celkový té hry, tak je úplně jako skvělý a hodně obohacující. To si myslím, že v Čechách by určitě byl taky přínos. A na Slovensku vůbec nič taky nefunguje, hej? Prostě žádná nějaká analýza zápasů, nič. No podle tak nevím. Teraz některé kluby už po ně to mají, že těch zlepších týmů už to začínají, ale určitě to není na také úrovni. Jak je v Anglicku. Sebi, ty si ešte niečo chcel? Že proste, že možno tých Ačkách to majú, ale proste, že tých mládežníckych to asi ešte není. Alebo možno už je, ale keď ja som bol ešte na Slovensku, tak tedy to ešte nebolo. OK.
Takže futbal slovenský sa ešte má čo učiť, zhodneme sa. No tak to áno. Inak, do West Hamu prišiel nedávno aj Tomáš Souček. Už ste sa s ním nejako stretli, skontaktovali, alebo... No však to je Krysonový kamarát. Hej. No, minulé, tesne pred tým, ak som odchádzal domov, tak sme boli na kávu, lebo on tam býva blízko, aj videl som sa s jeho ženou, aj s tým dieťaťom, čo má. Takže rozprávali sme o tom, aký to bol prestup, aké to je, akože, či to je veľký skok pre ňoho, tak to, ako sa mu tu žije celkom. Ja som sa s ním rozprával iba dvakrát, keď som bol na akadémii, kde je Ačka, lebo tam 23 máva už tréningy, tak keď som bol z 23, tak som sa s ním rozprával a je to veľmi príjemný človek. Fakt, že sa kľudne porozpráva, vie poradiť. A ja som mu sám povedal, že keby potreboval nejakú pomoc, tak stačí napísať, lebo však je v novom svete. No, predsa ty si tam už 2 roky, takže ty už to máš trošku, trošku zmapované. A celkovo ste aj... Okej, poď. No, ja keby som mal proste nejakú takúto pomoc, že by mi vedel niekto poradiť, tak hneď by som kontaktoval, lebo akože sám to je ťažko. Pomáhal si takto Krysovi? Tak snažil som sa, neviem, či si niečo z toho zobral. No, hej, celkovo, hej, pomohol. No, to neznie veľmi presvedčivo, Krys. No, to bolo, ja keby to musel povedať. Hej, no, jasné. Ale nie, lebo ten prvý mesiac, keby, ak som tam bol, a som išiel do toho Kubového domu, kde už sebo býval rok, potom mi ukazoval, že tie miesta na akadémii, tak to pomáhal, keď som napríklad niečo nerozumel. Takže bol. Ale ono za mňa určite to pomôže. Když tam máš niekoho, s kým si môžeš i pokecať inak než anglicky, zároveň je tam iná mentalita, oproti tým Angličanom je to přece jenom trochu něco iného, takže ono určitě je to za mě nápomocný. A potom ještě, jak jsme se, nebo vy jste tam zmiňovali vlastně oba ty prostory té akademie, tak já jsem se vlastně vzpomněl, že jak jsem za váma byl v Anglii, tak vlastně mě kluci tou akademii jakoby provázeli, že jo. A oproti tomu, když jsem třeba viděl, jak to vypadá v Čechách, v nějakých akademiích, tak ty vole, to je úplně jiný svět. Jakože když si to představíš, tak jak máš třeba ty videa, že třeba City, ne, točí na YouTube ty fotbalový challenge v těch zavřených halách a tak. No ale tak to je prostě úplně obrovský komplex, venku máš několik hřišť, vevnitř máš další vnitřní hřiště, že jo, máš tam normálně tribunu vnitřní pro rodiče, který se můžou dívat za sklem, se dívají na ty zápasy nebo na tréninky i vevnitř. Mají to fakt jako hrozně hezky propracovaný a totálně jako do detailu, a to je, jako říkám, i pro diváky, že jako totálně moderní, že já jsem si to jako nedokázal představit. Já jsem si něco takového v životě jako nedokázal představit, že takhle může vypadat tréninkový centrum. Za mě to bylo fakt jako wow, že jsem tam chodil a já říkám, ty pičo, tohle je ústý, tak tohle je taky krutý. A takže jednak jako děkuju klukům, že mě tam provedli. A zároveň i jako jsou to super podmínky, ono když seš v něčem takovým, tak cítíš, že je to profi. A sám od sebe podle mě tomu chceš dát víc, než když tady máš šatnu a pak jdeš rovnou někam ven. No. A to vezem má celkom malú akadémiu porovnaní, keby si porovnal, že s Tottenhamom alebo takto. A napríklad, a napríklad Chelsea má cez 30 ihrisk. Ty pičo, tak to je šílený, no. No, my tam máme 4. Ale tak my máme 3 akadémie, hej. Ale tak 30 ihrisk, to sa nedá využiť. To je brutalita. Já jsem zvědavý, jaký to bude v Manchesteru, protože tam chytá Matěj, že jo? A jakmile nějak skončí ta karanténa nebo něco se takhle uklidní, tak bych se tam jako rátil právě podívat.
A sám jsem zvědavý, víš, jaký to zase bude v porovnání s West Hamem. Protože Manchester je zase, víš, to už je velkoklub. I když se jim momentálně nedaří, ale to je věc druhá, ale prostě je to velkoklub s dlouholetou tradicí, takže tu akademii podle mě budou mít asi jako ještě větší. Já se nedovedu představit, co bude tam. Určitě podle mě mají větší, lebo myslím, že oni jsou spojeni s Ačkom. Jo, jo, jsou, no. Takže my máme rozdělen na dvě části, takže na Ačko a mládež, tak to nemáme až takovou velkou. Takže vy vůbec nepřicházíte do styku s hráči za týmu? Jedině, když jdeme s 23. Ale jinak vůbec. Ale teraz se k nám presunuli Ačko ženy. Aha. Jsou spolu s námi na akademii. A... Ale hele, Chris, ty jsi mi přece říkal, jak jsem byl v Anglii, tak ty jsi mi přece říkal, že nějak 2 nebo 3 dny předtím, než jsem došel jako za tebou, tak ty jsi měl nějaký focení, tam tuším, že tam byl Declan, Anderson a Antonio byl ten třetí, myslím. Haller. No, No, tak jenom, že vlastně takhle se můžete jako dostat, nebo dostali jste se tímhle způsobem do kontaktu s hráčma z Ačka, ne? No, to já jsem mal nějaké fotění pro novou kolekci oblečení a tréninkového oblečení. A pozvali jsme tam a potom mi povedali, že tam mají přijít za nějaký hráči z Ačka. A bylo to na té jejich akademii Ačka. Byly tam normálně také ty stylistky, fotograf. A jaký to je být takhle v kontaktu s těma hráčema, fakt víš co, protože Declan nebo Felipe jsou jako asi nejlepší hráči West Hamu. A jaký to je, nebo chovají se jinak? Je vidět, že k ním i ty lidi přistupují třeba jinak? No, tak oni jsou úplně v pohodě, úplně všetci jsou taky lidský, kamarádský, v pohodě, ale že ty lidé, takže keď prídu z inokade, že nie sú z VSM-u ani realizačný tým, tak akože pristupujú k ním, keby proste k veľkým hráčom, jak k celebritám. OK. Ale napríklad ešte sa mi stalo minulú sezónu, že hral som PlayStation s kamarátom na dome a prišiel tam Declan Rice do našej izby. OK. Lebo však, lebo on tiež býval na tom dome a on tiež vyrastal tam, takže si to tam prišiel sa pozrieť a... Aha. Takže on tiež proste, že nemá problém sa stretnúť s mladšími a poradiť, pokecať. A ten Declan je pre vás je ale asi super. Aj veľký vzor, nie? Pretože on si prešiel tú akadémiu, teraz aj v Ačku, tak to je asi taký hráč, ktorému určite vzliadate. No tak posledné roky to je jediný, ktorý sa dostal z akadémie do Ačka, no takže... Takže... je to náš vzor, no. A potom ešte často Nobul chodí na našu akadémiu pozrieť. Pokiaľ sa trénermi a pozerať tých mladších. Ale do něj bych to i typl. On je prostě, je to kapitán, že jo? A je to i takový lídr, je dlouho prostě ve West Hamu. Tam vidno, že má už ten vzťah s tým klubom, že to nie je len také, že si tam, zarábaš peniaze a odmáka si to na ihrisko a ideš domov. Tam už dlho. Jo, inak prejdeme možno k aktuálnej sezóne. Sebi, začnem tebou. Ty si zhrával vlastne za 18-ku pravidelne, dopatral som sa aj k tvojim číslam, no a podľa môjho zdroja si v tejto sezóne Premier League do 18 rokov strelil až 10 gólov, patríš najlepším strelcom tej južnej časti ligy. Ako by si ty zhodnotil svoju sezónu? Si s ňou spokojný, čo sa týka individuálnej stránky? Tak jasné, že som spokojný, že 10 gólov, ja som si pre sezónu určil cieľ, že keď dám 6-7 gólov, budem šťastný a som dal 10 a to sa ešte nedohrala ani sezóna a proste som sa dostal aj do staršej kategórii reprezentácie, takže to je ďalšie plus a áno, beriem pozitívne aj preto, lebo minulú sezónu som hrával defenzívneho záložníka a až od tejto sezóny prišiel nový tréner a videl ma proste na tej desinke a sa mi tam darilo, takže som spokojný s touto sezónou. Jako z pozice záložníka 100%. Hele, ještě se zeptám na, jaký tam vůbec hrajete rozestavení, když ty hraješ na desíce? Hráváme 4-3-3, že na dvoch defenzívny, jeden ofenzívny, ale už jsme hráli pár zápasov
5-3-2, že proste tam boli, že je keby traja stopéry a potom dvaja hráči úplne na čiarach a dva defenzívni, jedna desinka a dvaja hroťaci, hej. Takže proste, že keď sa nám nedarilo alebo niečo, že sme potrebovali viacej ľudí hore, tak to sme hrávali a proste, že vieme sa prispôsobiť viac informáciám, to je ďalšie plus toho týmu. Hele, a co pro tebe konkrétně, v jaký formaci se ti hraje líp? Hraješ radši, když tam jsou tři stopeři, nebo potom to 4-3-3, nebo 4-2-3-1? Tak já jsem furt na té desinke, takže já se vím přizpůsobit obou formacím, takže... Jo, to je mi jasný, ale je přece jenom rozdíl, jestli máš před sebou jednoho útočníka nebo dva útočníky, a případně jestli máš, víš co, na křídle, jestli máš křídla, anebo vlastně wingbacky, který musí být o něco defenzivnější. Fú, tak já bych som to nevím, porovnal v tom, že keď hráme 4-3-3, tak například pressing je založený na tom hroťákovi a na mě, a pri 3-5-2 tam presujú tie dva hroťáci, takže já sa iba presúvam jakéby, takže toto je taký rozdiel. A okay. Čo já vím, Chris, čo by si k tomu dodal? Hele, já se ke Chrisovi se ještě dostanu, ale ještě mě zajímá jedna věc. Z pozice, dejme tomu, pressing jako jedna věc, ale co se týče třeba toho útočení a tak je pro tebe lepší, když máš před sebou jednoho útočníka a hráče na křídlech, anebo když máš před sebou dva útočníky? Nebo ti to je úplně jedno? Skôr jedného, lebo ten další útočník mi bere priestor, že například, když je za obranu priestor, že si tam můžu nabehnout já, ne on. Takže toto je taký rozdiel. OK, super, díkes. Chris, a čo ty? Ako by si ty zhodnotil svoju prvú sezónu v Anglicku? Tak nehral som až takto veľa zápasu za 18-ku. Skôr som hral za svoj ročník tu 16-17. A vieš aj nejaké štatistiky? Lebo ja som sa k ním nevedel dopátrať nejak raz, ale ty si to možno nejako pamätáš, že aspoň približne koľko gólov si dal, alebo tak. Tak tu 17-ku. Som mal, neviem vôbec koľko gólov, ale dal som tam veľa, okolo 9 možno. A za tú 18-ku som dal, myslím, že 2 góly a jednu asistenciu. Myslím, že som štvrtý najlepší stredajúci hráč v tej Premier League, čo tam je. Takže se vám oběma jakoby dařilo, což je super, protože ono tam právě zase to nešlo právě nějak dohledat v těch zase mladších kategoriích statistiky, že se neukazují, nebo nám se neukázaly na netu, víš. Krisa, ty jsi na jaké pozici hrával nejčastější? Často jsem hrával na hrotě, alebo na té desiatke. Ale nejčastější na hrotě. Já jsem právě viděl tvoj gól do siete Leicesteru, tam si myslím dával 2. To bol môj prvý zápas za 18-ku, som hral polčas. A tam si toho brankára nachytal skoro od polky? Jak Rúny. To bolo ešte minulú sezónu. Skoro. No to bolo, myslím, že koniec sezóny, alebo začiatok, neviem už práve. Myslím, že koniec tam minulé sezóny. To bol krásny gol. Ďakujem. To bolo za 18-ku. A to sa hralo na ich hlavnom štadióne. Hej, práve to som videl, že štadión už bol originál Leicesteru. Hele, a co sa týče formace, tak v 17 ste hrali jakou formaci nejčastej? No tam sme hrali tiež 4-3-3 s dvomi defenzívnymi. A jedným ofenzívnym. Sebi, čo sa... A ty zhral... Poď ty. No a ty zhral teda primárně spíš na desíce, anebo jsi byl jako ten hlavní útočník a pod sebou si měl tu desítku? No, většinou v té 17 jsem hrál na tom hrotě a pod sebou jsem mal tu desítku, alebo ještě občas jsem hrával na krídlo. Hele, a zahráli jste si nějaký zápas už spolu?
Ano, hráli jsme. Hráli jsme už více zápasů spolu. Okay. No a jak to vlastně probíhá? Protože vy vlastně oba jste na stejnou pozici, že jo? Takže to může, trošku Nás se to to může skoro plíst. hrál na tom hratě. Na té desítky ani máme, ne? Abo na Aha, křídlo. okay. Okay, jo, jasný, chápu. Takže spíš křídlo útočník s tím, že Seba je desítka. Okay. A můžete komunikovat mezi sebou na ihrisku po slovensky? Ano, ano, Slovensky komunikujeme ale většinou. skôr cez tréninky po slovensky. Že jsou s tím v pohodě, he? Nemusíte vysloveně drkyť angličtinu. Ne, ne, ne. Nadáváme po slovensky. Tak slovo kurva je všeobecně známe vo světě. No tak ale oni už poznají, už jsme jich naučili. To mi je jasné. No a čo sa týka nejakých krátkodobých vašich cieľov, Sebi, môžeš teraz ty, aké máš vyhliadky do ďalšej sezóny? Čo by si chcel možno dosiahnuť ako hráč? Tak ne, možno ještě se odohrá kvalifikace U19, takže to by som si rád zahrál a prostě od té nové sezóny tak chcem hrát už čo najvyššie, že už by som hral za mužov, takže možno sa tam bude v lete rysovať nejaký prestup, uvidíme. Aha, takže ty bys chtěl jako Takže přímo na přestup, nechtěl bys někde hostovat? neviem, neviem, to ešte uvidíme, takže leto bude zaujímavé. Necháme sa prekvapiť, necháme sa prekvapiť. Okay. A Kristý, aké máš vyhliadky Kaž, do každo... ďalšej sezóny? Počkej, já se k tomu jenom ještě Jo. vrátím. Každopádně priorita je pro tebe teda hrát jako někde za muže. Nemusíme řešit jakoby kam, ale priorita je pro tebe hrát za muže, nechceš už zůstávat v akademii. Ano, prostě hrám, chcem už hrát ten mužský futbal. Okay. Prostě nechcem už hrát mládežnický, takže také to jsou moje výhledky do další sezony. Okay. A chtěl by si Okay, ostať v dobře. Anglicku, keď sa môžem opýtať? Tak keď bude nějaká možnost anglická, tak proč ne? Zvážím, jaké budou možnosti a snad se správně rozhodnem. Hele, ještě tady k tomu, když se budeš vlastně rozhodovat o nějakého přestupu nebo hostování, tak co pro tebe bude nejdůležitější? My teďka úplně můžeme vyhodit prostě kam to bude země a tak, to mě nějak nezajímá, ale mě des, nebo zajímá, ale je mi jasný, že se o tom nemůžeme bavit, nebo neměli bychom. Ale jde mi spíš o to, co pro tebe jako bude nejdůležitější při tom rozhodování. Peniažky. Ne, tak prostě ta budoucnost, že hrát za to Ačko, že jak se tam dostat, že prostě aj keby som išiel do nějakého Bčka hrávať, poviem príklad, že nejaké Bčko a potom, že sa dostať do Ačka. Že to sú proste, že na to by som pozeral, na tie peniaze to vôbec. To ešte skoro pozerať. Takže takto nejak. Chápu. Ono totiž, jakoby v Bčku je to složitý, ale u toho Ačka nějakým způsobem vlastně vidíš, jak ten klub třeba pracuje s mladýma, jestli dává šanci mladým Ano, ano, hráčům. ano, či dává prostě přednost tým mladým hráčům z akademie alebo z Bčka, alebo že či nakupují strašně veľa do Ačka, takže to by nebyl potom smysl, keby nakupovali strašně veľa do Ačka. Ne, tohle jsou určitě jako důležité věci, že jo? Takže právě na to se ptám, protože my často právě, co takhle analyzujeme, jakoby nějaký přestupy, samozřejmě jako dospělýho, potom už fotbalu, tak se dostáváme k tomu, že tohle hráči úplně jako tolik neřeší. A my jsme to řešili teďka v posledním podcastu, kdy jsme vlastně měli Jana Pauliho, který je vlastně generální jako ředitel Fačru. Takže s ním jsme jako právě tohle řešili. Plus ještě v jiném podcastu jsem vlastně nakousl, co se týče jakoby datové analytiky a primárně tomu, že hráči někam přestoupí, ale reálně nad tím jako tolik úplně nepřemýšlej, že vlastně jim stačí to, že jim agent nebo někdo z toho klubu řekne, že má o ně zájem a že tím to vlastně končí. Což jako z našeho pohledu, ať už za mě nebo za Velka, tak je takový... Je to samozřejmě jednodušší, dá se to tak udělat, ale v momentě, kdy se nad tím člověk jakoby víc zamyslí a reálně se podívá, třeba i jaký hráči v tom klubu hrajou na tom postu a jaká je reálná šance se přes ně jako dostat, dejme tomu v horizontu 1 až 2 let,
tak je potom ta šance na ten přestup, nebo na na správně vybraný přestup mnohem větší. Samozřejmě v momentě, kdy těch nabídek je víc. Takže jenom tak jsem, to jsem právě se chtěl jakoby zeptat, jestli tohle je něco, co pro tebe třeba hraje roli. Ano, ano, například je veľa teraz světových hráčů, čo hrají top súťaže a jsou top hráči, čo si zvolili takú cestu, že išli do neúplne známého klubu, ale hráli prostě ten mužský futbal už v mladom veku a aha, potom postupně tie kroky robili a stali sa z nich svetoví hráči. Okay. A ono mě, jak tomu ještě dodám jenom, mě to i dává smysl po tom, co jste mi říkali s tou akademií. Víš, po tom, co jste mi říkali, že se právě změnil ten šéf té akademie, a tak mi to z tohohle pohledu taky jako dává smysl. Takže já to jako určitě jenom kvituju. Sebi, a nemyslíš si, že ak by West Ham zostupil do nižší ligy, že by se ta šance naskytla? Fú, tak to ti neviem povedať, ale myslím si, že proste oni by chceli náspäť postúpiť do prvej ligy, takže podľa mňa ten prvý rok to by podľa mňa nedávali šance, tam by tiež nakúpili, aby náspäť postúpili. A hlavne West Ham kámo nesestúpí, mají hrozne silný káder na to, aby no, se stúpili. No ale tak vieš, že to je moje, no. No. OK, stačí to ako argument? Okay. Chris, a čo ty? Aké máš ambície do ďalšej sezóny? Čo by si chcel dosiahnuť? Kde by si sa chcel posunúť? No, keďže ja mám ešte jeden rok vo West Hame pred sebou, tak chcel by som čo najlepšie zahrať túto sezónu za U18 plus niečo za 23 a potom určite sa najskôr do toho mužského futbalu, aby som si zvykal už na ten mužský futbal, aj keď v nejakej nižšej lige, ale aby som proste už bol zvyknutý na ten mužský futbal. A Chrisi, co se týče tebe, tak ty bys taky klidně i volil, dejme tomu, tak teďka rok ještě určitě jako v akademii zůstaneš, ale potom ty bys si přemýšlel bys jakoby primárně, vím, že je to jako daleká budoucnost, ale přemýšlel bys spíš jako nad hostováním, že by ses chtěl někde prosadit a potom se vrátit zpátky jako do West Hamu, a nebo bys byl klidně i otevřený tomu, že bys třeba šel někam úplně jinam, třeba i mimo Anglii, jak říkal Seba, že to jako je jedna z možností. No, teraz hlavně bude záležet na tom, jak se mi podarí tato sezóna. Ale vôbec by mi nevadilo, akože niekam prestúpiť alebo niečo. Bude hlavne záležať na tom, ako sa mi teraz podarí táto sezóna. OK, a poďme teraz na vás konkrétne ako na futbalistoch. Sebi, môžeš teraz ty ísť prvý. Aký je jeden taký tvoj atribút, v ktorom si sám podľa seba akože fakt dobrý, že v tom vynikáš? Tak ešte nič nie je akože dokonale, ale tak podľa mňa tie predfinálne a finálne prihrávky, alebo vidieť voľné priestory, to asi tieto dve veci. A keby si mal vybrať jeden atribút, ktorom by si sa fakt chcel zlepšiť, že teraz v ňom zaostávaš? Tak rýchlosť. Nepatrí medzi najrýchlejších hráčov. A ne, možno ešte to hlavičkovanie. OK. Chris, ale OK, poď. Stále niečo lepšie. No jasné, veď si mladý chalan. Chris, teraz na teba. V čom podľa teba vynikáš a čo je jeden taký tvoj atribút, ktorý by si chcel zlepšiť do budúcna? Tak podľa mňa najlepšie som tej finálnej fázy so strelbou. 16-ka je spoza 16-ky. A čo by som chcel zlepšiť je si tú rýchlosť. Mám veľa. A taktiež to hlavičkovanie. A zapracovať ešte na sila. Že aby som chcel, že celkovo o väčšiu silu aj v súbojoch. A takto.
Mňa by ešte zaujímalo, že obaja hráte vlastne v Anglicku, hráte medzi mladými chlapcami. Je tam hráč, ktorého my nepoznáme, ale vy ho proste nejako obdivujete, alebo sa vám páčil v zápase, keď hral proti vám a že je to fakt obrovský talent? Sebi, môžeš ty? A ten byl jinak hodně, hodně zajímavý. Já jsem ho viděl v pár zápasech za West Ham, když střídal. A ten je fakt zajímavý. Jako. Mě třeba zaujal v těch pár zápasech, takže a popravdě ani nevím, jako, že šel hostovat teda, ale nedivím se tomu, že se mu daří, protože on byl fakt jako vypadal hodně zajímavě a taky vidím, myslím si, že by se mohl probojovat právě do Ačka klidně teďka už. Chris, a ty máš někoho v akademii, který se ti hráč jakože fakt páčil? Či už z West Hamu, alebo kľudne aj z protihráčov? No, ten Grady, s tým aj dobre vychádzame so sebou, kamarátsky, a potom Jeremy Ngakia, čo teraz sa veľa presadzuje váčku, pravý obránca. Ten je taký, ten bol taký skromný, taký tichý, stále na sebe, že pracoval. Ten je dobrý. Praža, chceš ještě něco se opýtek, alebo dáme rychle otázky? Můžem klidně ještě i, jestli v mládežnických akademiích třeba Slovenska si myslíte, že je někdo jako šikovnej, kdo by se v budoucnu mohl dostat ať už do zahraničí, a nebo prostě patřit jakoby, no, i třeba do repre, jestli by se mohl dostat, a tak neříkám v nějakém krátkém rozpětí, ale jestli vidíte třeba nějaký jako slovenský talent, takže klidně můžete zmínit nějakého svého kámoše. Podle mě je veľa výborných chlapců na Slovensku. Podle mě aj veľa chlapců, kteří mají talent, tak na sebe až tak veľa nepracují. Že navíče až tak. A potom jde ta výkonnost dole. Okay. A potom aj veľa chlapcov v takom tom teraz časnom veku so sebou, tých 17-18, tak chodia sa s tom na také tie party a nedávajú všetko tomu futbalu. Potom nemôžu byť na tej top úrovni. Takže nemáte nikoho, kdo by vyloženie, jakoby u koho byste si řekli, wow, ten je dobrý, ten jednou třeba bude hrát v Premier League? Tak ja mám spoluhráča proste z reprezentácií a tam je veľa hráčov talentovaných, ktorí podľa mňa by si kľudne zahrali proste tú 18. ligu Premier League alebo inú ligu v zahraničí, ale nemajú tú možnosť. Čo viem, napríklad ešte môj kamarát, neviem, môžem spomenúť Jana Bernata, čo teraz hráva za Ačko v Žiline. Ten... A kolik mu je? On je 2001. Čiže 19, 18. A okay. Už sa mi zdáš dal, že 7 alebo 8 gólov v prvej lige slovenskej. Wow, to je super. A povedal si, že nemajú možnosť. Neviem, prečo tú možnosť nemajú? Tak asi... Agent? Neviem, fakt, možno si ich nevšimli, alebo ich nevideli na zápasoch, alebo tú možnosť majú, ale nechcú ísť. Fíha. Proste tam veľa faktorov závisí, pretože či chcú zostať s rodinou, frajerkou, alebo... No, lebo akože možnosť nemajú, vieš, a vy ste ju mali, takže v čom bol rozdiel? Akože tak som to myslel. Alebo môže byť aj, že napríklad som na nich prišiel pozrieť nejakých scout a presne sa mi nemusel vydariť ten zápas alebo niečo, tak sa im nezapáčili. A potom hrali celý čas dobré, super, ale už neprídu zase pozrieť, lebo sa mne zapáčilo. Jasné, niekedy je to o tom jednom zápase. Ale plne mám chlapcov z repre, čo ma úplne na to, aby hrali. Na to púrovni. A inak, čo sa týka reprezentácie, aké máte ambície do ďalšej sezóny? Ja som mal teraz hrať kvalifikáciu na to euro,
keďže kvôli tej korone sa to zrušilo, tak neviem, ako to bude vôbec. Či sa to bude ešte dohrávať, alebo nie. Mm. Ešte uvidíme. Sebi, ty a slovenská repre? Tak hrať za tú svoju kategóriu, a keby sa náhodou podarilo, že do staršej, čo už staršia bude iba 21, tak to by bolo super. Mm. OK. Práža, ešte niečo dáme? OK. Môžem na tie rýchle otázky, kľudne môžeš. OK, začínam. Ja dám Sebiho, ty môžeš dať Krisa. OK. OK, Sebi, čiže ja ti dám stále dve možnosti, alebo a tak, a ty proste musíš rýchlo vybrať jednu. Dobre. Nič ťažké, OK? Je tu jeho 6 otázok. Čiže Premier League alebo La Liga? Premier League. Kto je lepší vo FIFA, ty alebo Chris? Ja. Úspech s klubom alebo s reprezentáciou? S reprezentáciou. Máš možnosť zahrať si s jedným hráčom, či už z histórie alebo súčasnosti. Kto to bude? Messi. Vysnený futbalový klub? Barcelona. OK, a posledná otázka je tým pádom ľahká. Ronaldo alebo Messi? Messi. OK. Poď ty. OK. A ja mám na Chrise podobný teda. Premier League nebo La Liga? Premier League. Kdo je lepší ve FIFA, ty nebo Seba? Jednoznačne. No to bolo jasné, že povedal. Nebo však ja dojedu do Anglie a dáme s vama, oba vás vyklepím. Real Madrid nebo Barcelona? Barcelona. Debit ve West Hamu, nebo takhle, debit v Ačku West Hamu nebo v Ačku slovenský repre? Slovenská repre. Vysněný fotbalový klub? Barcelona. A Ronaldo nebo Messi? Ronaldo. OK. Wow, jak to, že Ronaldo, když máš radši Barcelonu? No, tak Ronaldo už mám rád, už od mala, odkedy bol Manchester United. Hlavne tým jeho prístupom. To je pravda, no jasný. Ako má od ostatných všetkých a ako na sebe maká. Hele, kdo je vůbec váš oblíbený klub? Že vy jste teďka oba dva zmínili Ronalda, který byl v United, tak komu vůbec fandíte? Tak já jsem povedal, že můj oblíbený je Messi. Ale myslím tým, klub, který mu fandíte jako oblíbený. Aha. Barcelona a ty Chrissy? Manchester City. OK. City nebo United? City. Fakt? Mhm. A kvůli čemu třeba City? Tak mám veľmi rád De Bruyneho. Koho? De Bruyne, Kevin De Bruyne. Jo, Kevina, ok, no. A potom sa mi veľmi páči ten ich štýl, ktorým hrajú a ako hrajú. Odkedy tam došiel ten Guardiola, tak to je zmenilo. Je rado to na nich pozerať. Okay, a ktorá z tých troch holiek? Prvá, druhá alebo tretia? Kľudne aj menuj. No, dúfam, že to nebudú počúvať. Netrávol chudáka. Ne, mňa to zaujíma. Ja chcem vedieť. Ale to zaujíma. Necháme to tak. Jednička. Jednotka? Jednička. OK, čiže... Na ďalší týždeň sa to rozhodne. Čiže Nikolka. No, skoro. A ešte taká novota, že majú obidve tie isté meno. Tak povedz to meno, oni nebudú vedieť, ktorá. Ale tá tretia potom by vedela. Ty vole, kámo, toto až niekto niekam pošle, tak to bude v prdeli. Hele, ja bych to radšej ukončil, hoši, čo je na to. Jo. Či? Veľko, máš ešte niečo? Všetko. OK. Hele, tak ďakujem, že ste dorazili. My ďakujeme za pozvanie. A pokud budete v Anglii a bude konec karantény, tak se snad ještě vidíme během příští sezóny. Doufám, já. Tak ať se vám daří, kluci. Díky moc. A děkujeme. Pro diváky vy se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj. Čau. Čau tě.